Čo jej dávate okrem teda, keď neľúbite bravčové mäsko? Jo. Už si jedla niekedy panenku? Ale mňa bola to asi hovädzá. Čo si sa ty skoro zrazila, moja pekná? Asi áno, keď vyžerete tam u vás doma. Má nejako v sebe zlú energiu. Nepodrzať ti hovorím, lebo vidíš. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.